Ako vyčistíme zanesenú sklokeramickú dosku na zanesenej peci? Nebať sa toho, použiť nožiček, zatlačiť a ideš. Keď ti niečo nepôjde vyleštiť ako displej, použiješ brusný kotúč. Oh no. Nie, robím si srandu. Na to brusný kotúč nepoužívaj. Na to len chémiu a vodu. Poškrabeš displej. Aj sklo. Na sporáku môžeš si pomôcť aj takýmto brusným kotúčom. Hej. Nevadí to. Keramika to zvládne. A čistíš. Poškrabanú nečistotu potom utreš na mokro, na sucho a pokračuješ podľa potreby ďalej v čistení. Na záver ešte trošičku doleštíme s cifom a drôtenou kefkou. A potom jemne doleštíme handrou a na sucho. Ako vyčistíme ovládacie tlačítka, nanesieme si čistiaci prostriedok na zubnú kefku a čistíme pekne tú hrubú špinu do okola. Vidíš to? Ako to krásne ide? Nebať sa toho. Na vyčistenie špár môžeš použiť navlhčený obrúsok a môžeš si pomôcť so šrubovákom alebo nožikom. Na očistenie mriežky zanesenej použiješ drôtenú kefku. A zase použijeme na čistenie pekne. Som z pece odstránil po namáhavej práci a výslednom čistení. Celkom dokonalý efekt, čo poviete, priatelia. Tak čus, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.